Dobrý deň, vítajte pri relácii Práca pre teba magazín. Tak ako každý utorok, aj dnes budeme hovoriť na tému pracovný trh, presnejšie pracovný trh a podnikateľské prostredie. Zvyčajne platí, že keď sa darí podnikateľom, situácia na pracovnom trhu je priaznivá. Žiaľ, podľa oficiálneho hodnotenia bolo podnikateľské prostredie na Slovensku v 4. štvrť roku 2011 najhoršie za posledných 6 rokov. Naše pozvanie dnes prijali dvaja páni, pán Ľuboš Vančo z nadnárodnej spoločnosti poskytujúcej služby podnikateľským subjektom na celom svete. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. A takisto je medzi nami aj pán Robert Kičina zo spoločnosti zaoberajúcej sa hodnotením podnikateľského prostredia. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Pán Vančo, dovoľte, aby som vám ako prvému položila prvú otázku. Spoločnosť, ktorej pôsobíte, radí firmám na celom svete. Vaša spoločnosť na Slovensku funguje už 20 rokov. To znamená, že čo sa podnikateľského prostredia týka, vnímate a veľmi citlivo vnímate situáciu podnikateľského prostredia. Ako ju vnímate v súčasnosti, aby sme boli presní a konkrétni? Musíme si uvedomiť, že podnikateľské prostredie je dôležité pre každú krajinu. A takisto nie je to otázka iba pre alebo na jedno volebné obdobie, ale je to beh naozaj na dlhé trate. Existujú naivné predstavy, že zrušením pár dotazníkov sa automaticky podnikateľské prostredie zlepší, ale to samozrejme vôbec nie je pravda. Takisto je dôležité si uvedomiť, že vláda ako taká alebo štát nevytvára žiadne pracovné miesta, ale naopak má nezastupiteľnú úlohu práve vo vytváraní dobrého podnikateľského prostredia. Pracovné miesta vytvárajú podnikatelia. Pán Kičina, ktoré udalosti na Slovensku sú podľa vás kľúčové vo vzťahu k zhoršovaniu podnikateľského prostredia? O aké udalosti konkrétne ide? Podľa našich prieskumov podnikateľov v posledných mesiacoch najviac trápil pád vlády a súvisiaca politická nestabilita a tým pádom aj zastavenie reforiem, na ktoré už veľa rokov čakajú, totižto efekt daňovej reformy z roku 2004 už dávno vyprchal a odvtedy sa v podnikateľskom prostredí neudiala žiadna zásadnejšia zmena, ktorá by ho posunula dopredu. Ďalej samozrejme podnikateľov straší aj zadlžovanie štátu, čo potom vyvoláva tlak na zvyšovanie daní, či neriešené problémy v oblasti súdnictva, v oblasti byrokracie, korupcie a takto. Pán Vančo, zvyšuje sa opatrnosť podnikateľov vyplývajúca z nízkej schopnosti predpovedať vývoj nielen na domácej politickej scéne, ale taktiež vo všeobecnosti v rámci celej Európy na trhu? Áno, zvyšuje sa. Je to pochopiteľné, pretože podnikatelia potrebujú plánovať svoje investície a samozrejme očakávajú, že tie investície sa im v nejakej dohľadnej dobe aj vrátia. V súčasnej situácii naozaj obrovskej neistoty, či už v rámci eurozóny alebo celého sveta, to majú podnikatelia veľmi, veľmi ťažké. Poskytujete služby komerčným firmám, ale takisto aj štátnemu sektoru. Aké sú rozdiely v týchto rôznorodých subjektoch v rámci vnímania faktu, že podnikateľské prostredie na Slovensku sa naozaj dlhodobo zhoršuje? Dá sa povedať, že v rámci štátneho sektoru tie pocity nie sú až také dramatické, respektíve tie dopady neboli až také veľké, aj keď niektoré štátne firmy prepúšťali a podobne, tak v tomto sektore to až tak nie je cítiť. Naša firma, alebo tržby našej firmy predstavujú v tomto štátnom sektore niečo do 10-12%. To znamená, pre nás to nie je kľúčový sektor. Na druhej strane aj mnohé neziskové organizácie alebo tretí sektor bol zasiahnutý touto krízou, najmä v roku 2009-2010, kedy firmám klesali obraty, klesali zisky a cez transfer 2% pocítili túto krízu aj oni. Prejavuje sa zlé podnikateľské prostredie v každom odvetví? Určite sa prejavuje v každom odvetví, aj keď musíme povedať, že nie v každom odvetví sa prejavuje rovnako. Sú odvetvia, ktoré boli zasiahnuté výrazne tvrdšie, povedal by som. Naopak sú odvetvia, ktoré to prežili určite bez straty nejakých tržieb alebo výraznej ziskovosti. Na začiatku boli zasiahnuté veľmi tvrdo sektory strojárstva, automobilizmu a tak ďalej. Naopak sektor ako stavebníctvo si držalo ešte určitú úroveň, potom sa to na konci krízy vystriedalo. Takže všetky sektory boli zasiahnuté, ale určite nie rovnako. A vieme povedať, aká je dnes situácia v rámci rôznych tých odvetví, možno ktoré ste aj menovali, stavebníctvo, dajme tomu?
Tá situácia je výrazne lepšia ako v roku 2008-2010, to znamená aj mnohí naši klienti za rok 2011 budú mať rekordné tržby, mnohí aj rekordné zisky. Bohužiaľ, čo sa stalo, najmä v rokoch 2008 a 2010, došlo k výraznému poklesu zamestnanosti, to znamená, vidíme to na všetkých štatistikách, zvýšila sa nezamestnanosť a to, čo sme očakávali, bohužiaľ firmy zistili, že sú schopné efektívne fungovať aj s menším počtom pracujúcich. A keď došlo v druhej polovici 2010, v roku 2011 už k nárastu tržieb, toto sa neprejavilo aj nárastom zamestnanosti. To znamená, že vysoká miera nezamestnanosti bude kľúčový problém Slovenska minimálne najbližších 10 rokov. Pozrieme sa teraz na automobilový priemysel, ktorý je určite kľúčový pre naše hospodárstvo. Podľa prieskumu vašej spoločnosti globálni automobiloví hráči nemajú jasnú predstavu o budúcnosti. Vedeli by ste nám k tejto veci niečo bližšie povedať? Globálne automobilky na jednej strane majú dosť dobrú predstavu o technickom rozvoji v automobilizme a tak ďalej a tak ďalej. Bohužiaľ, súčasná situácia v eurozóne aj vo svete im vytvára vrásky, čo sa týka najbližšieho roka alebo najbližších 3 rokov. To znamená, že existuje tu veľká miera neistoty a samozrejme to, čo sme už spomínali v plánovaní investícií a tak ďalej a tak ďalej. Takže tuto bohužiaľ majú trošku problém. Pán Kičína, čo všetko sa berie do úvahy v rámci hodnotenia podnikateľského prostredia? Podnikateľská aliancia Slovenska má viacero nástrojov na takýto monitoring. Ten najdôležitejší je index podnikateľského prostredia. Na grafe možno vidieť, že ten index do roku 2006 rástol, potom klesá. To znamená, že od roku 2006 podnikatelia cítia zhoršovanie podnikateľského prostredia. No a sledujeme v rámci tohto indexu 3 hlavné oblasti. Prvou oblasťou je legislatíva a rôzne regulácie zo strany vlády. Druhou oblasťou sú rôzne prvky makroekonomického charakteru, to znamená inflácia, to znamená menová stabilita a tak ďalej. A poslednou kategóriou, ktorú sledujeme, je príspevok samotných podnikov a podnikateľov k zlepšovaniu podnikateľského prostredia. To znamená, ako sa oni správajú. Povedzme si, kto vlastne hodnotí podnikateľské prostredie? Hodnotia ho podnikatelia. My oslovujeme zhruba 500 podnikateľov z celého Slovenska. Pýtame sa ich každý štvrť rok, ako vnímajú zmeny v podnikateľskom prostredí, čiže na základe ich odpovedí potom charakterizujeme to, či sa podnikateľské prostredie zlepšuje, či sa zhoršuje, kde sú najväčšie bariéry, kde sú prípadné zlepšenia. A vieme povedať, či sa zlepšuje alebo zhoršuje v súčasnosti? V súčasnosti, vzhľadom na tú politickú nestabilitu, bohužiaľ je veľká neistota na trhu a podnikatelia sú skutočne sklamaní z toho, že reformy, ktoré teda boli nejakým spôsobom naplánované na toto končiace sa volebné obdobie, si jednoducho sa nedostali do tej implementačnej fázy. Aký má praktický význam mapovanie podnikateľského prostredia? Ten najdôležitejší význam je, že takéto mapovanie nastavuje vláde zrkadlo, čiže na základe tohto monitoringu my vieme povedať vláde, či robí dobré opatrenia alebo či robí zlé opatrenia a vieme potom aj bližšie povedať, že kde by sa mala zamerať jej pozornosť, čiže čo treba riešiť prioritne, prípadne vieme pochváliť, že čo vláda rieši dobre. A máme možno nejaký konkrétny príklad, čo by sa malo riešiť prioritne v súčasnosti? Vieme to povedať a pomenovať? Isté, že najviac kritizované oblasti v rámci indexu podnikateľského prostredia sú vymožiteľnosť práva, ktorá je dlhodobým problémom na Slovensku. Potom je to korupcia, taktiež nejako v poslednom období opäť vyplávala veľmi na povrch. Je to prílišná administratívna záťaž podnikateľov, čiže byrokracia, vysoké odvody, komplikovaný sociálny systém, čoraz viacej zaostávajúce školstvo, ktoré neprodukuje absolventov pre trh práce. Čiže toto sú také najvýznamnejšie oblasti, kde treba, aby vláda venovala mimoriadnu pozornosť k odstraňovaniu bariér. Podnikatelia vraj hodnotia poslednú novelu zákonníka práce kladne. Stihlo sa to už prejaviť aj v praxi, v reálnom živote? Badáme nejakú zmenu a teda je to vidieť? Podnikatelia iste pocítili úsporu nákladov, pretože keď je flexibilný pracovný trh, teda zákonník práce, šetrí to náklady firmám. Bohužiaľ, očakávali sme, že ten dopad bude aj na verejnosť trošku priaznivejší, že sa začnú tvoriť pracovné miesta,
k čomu však nejako nedochádza, ale je na to vysvetlenie. Dlhová kríza bohužiaľ zabrzdila nejaké odvážnejšie projekty podnikateľov, čiže to prostredie externé nie je veľmi nastavené na expanziu, skôr tí podnikatelia šetria a čakajú na stabilizáciu situácie. A verím, že potom sa to prejaví. Ako sa prejavila nízka efektívnosť hospodárenia štátu v atmosfére podnikateľského prostredia? No, toto podnikatelia už pocítili. Na začiatku minulého roka sa zvýšila DPH. Veľa politických strán teraz dokonca pred voľbami hovorí o nutnosti zvyšovať dane. Je jasné, že štát skrátka žije na dlh, žijeme nad pomery a ten dlh bude treba nejako zaplatiť. To znamená, je tu výrazná obava trebárs, že bude sa zvyšovať daň z príjmov právnických osôb v nasledujúcom období, čo žiadna firma určite vítať nebude. Pán Vančo, podnikateľské prostredie sa na Slovensku za posledných 6 rokov naozaj neustále zhoršuje. Ako si myslíte vy, že by sme tento fakt, alebo že by sa tento fakt dal nejakým spôsobom zvrátiť? Ako? Ako som už povedal, kvalita podnikateľského prostredia je beh na dlhé trate. Presahuje štvoročné volebné obdobie jednej vlády. To znamená, ja by som očakával, že hociaká vláda vznikne, mali by si tí ľudia sadnúť a dohodnúť sa na dôležitých prioritách pre túto vládu. A jedna z najdôležitejších určite by mala byť znižovanie nezamestnanosti. Ako som povedal, nezamestnanosť v najbližšej dekáde bude kľúčový problém Slovenska. A kvalitné podnikateľské prostredie určite napomáha k tomu, aby podnikatelia vytvárali pracovné príležitosti, zamestnávali nových ľudí, aby sa aj naďalej prúdili investície zo zahraničia, ktoré zase napomáhajú vytváraniu pracovných miest. Pán Kičína, hoci zákony z oblasti vymáhateľnosti práva a funkčnosti súdnictva, ktoré pripravilo Ministerstvo spravodlivosti v ostatných mesiacoch, sú zo strany podnikateľov hodnotené pozitívne, no v praxi ich ešte stále nejak nie je cítiť. Prečo je to tak? No preto, lebo zmeny v súdnictve, to je tiež beh na dlhé trate. To sa nedá zmeniť z dňa na deň ani z roka na rok. Podnikatelia pozitívne vnímajú to, že sa súdnictvo otvára väčšej verejnej kontrole, že sa tam skrátka zavádza poriadok konečne, ale je pravdou, že tieto zmeny, ktoré sa nejako prijímali v uplynulých mesiacoch, zatiaľ nemali reálny vplyv na skrátenie doby trvania súdnych sporov, ktoré sú dneska v priemere okolo 17 mesiacov na Slovensku. Pri tých podnikateľských sporoch často aj viacej a pri pracovných sporoch dokonca trvajú tieto spory až 3 roky, čo je nepriateľné pre podnikateľov, aby venovali toľkú pozornosť, toľké zdroje súdeniu sa a rôznym takýmto obštrukciám. Čiže podnikatelia čakajú rýchle súdnictvo, efektívne, spravodlivé a k tomu by teda mali smerovať tie opatrenia, ktoré by sa mali prijímať. Pán Vančo, sektor energetiky je taktiež jeden z kľúčových sektorov ekonomiky. Ako sa prejavuje zhoršujúce sa podnikateľské prostredie v tomto sektore konkrétne? V sektore energetiky sú kľúčové dve veci a to je regulácia. To znamená, sektor energetiky je vysoko regulovaný, to znamená, existujú tu orgány, ktoré hovoria energetickým podnikom, koľko môžu účtovať za svoje služby a tak ďalej. A na druhej strane je to dlhodobé podnikanie. To znamená, že, a toto spolu súvisia, je to veľmi dôležité. Ako náhle štát zakáže vytvárať nejakým spôsobom zisk prostredníctvom aj vyšších cien energií, podnikatelia sú nútení brzdiť svoje investície. Najlepší príklad možno aj z našej slovenskej histórie sú Mochovce. To znamená, že keď štát kontroloval ceny, tak bohužiaľ 20 rokov nebol schopný Mochovce dokončiť a musel ich zakonzervovať. Musel prísť až súkromný investor aj zvýšiť ceny energií, aby mal na investície, aby bol schopný toto dokončiť. To znamená, že v energetike budujeme elektrárne na 30-50 rokov. To znamená, to nie je podnikanie na 3-4 roky. Z toho dôvodu regulácia a dlhodobé stabilné prostredie sú kľúčové. A myslíte si, že zodpovedné podnikanie môže zlepšiť stav v rámci podnikateľského prostredia samozrejme? Áno, zodpovedné podnikanie, dá sa povedať, je hit takých posledných možno 5-10 rokov, ale udomácnil sa aj na Slovensku. Je to dôležité. Často sa podnikatelia kriminalizujú a tak ďalej, ale zo svojich skúseností ja musím povedať, že na Slovensku je veľmi veľa dobrých manažérov, veľmi veľa dobrých podnikateľov, veľmi veľa dobrých firiem, ktoré sa správajú zodpovedne, ktorým nie je jedno, že musia znižovať zamestnanosť vo svojich podnikoch, ale bohužiaľ často nemajú na výber. Takže aj táto sféra je dôležitá a určite sme tam zaznamenali slušný pokrok za posledných pár rokov.
Ja vám obom veľmi pekne ďakujem. Pevne verím, že ste sa u nás cítili príjemne a dobre, že sa vám dobre s nami rozprávalo. Toľko vlastne dnešná relácia Práca pre teba magazín. Toľko sa do dnešnej relácie zmestilo. My sa uvidíme opäť o týždeň. Dovtedy majte iba pekné dni. Dovidenia.